Tak utkání to bylo těžké. Samozřejmě myslím si, že jsme odehráli dneska, že jsme neodehráli dneska úplně špatný utkání. Snažili jsme se bojovat. Bohužel jsme asi dostali v první poločase. V prvním poločase jsme bohužel dostali 2 góly a pak jsme na začátku druhý podle mě nějaký tlak, ale z té šanci jsme nedali góla a pak jsme dostali na 3-0 a už to bylo těžké. Tak my jsme do toho s tím šli, do toho zápasu prostě vyplývalo to spíš z těch soubojů. My jsme do toho šli natvrdo a bohužel ty karty k tomu patří, se nedá nic dělat. Samozřejmě pak si to musí dávat trošku pozor, ale myslím si, že to k tomu patří, k tomu problému. Tak samozřejmě teď budeme mít delší dobu na to, aby jsme se dali trošku dohromady a teď už nám nic nezbývá. No. Prostě musíme doma udělat teďka body s Brnem a nakopnout se prostě k nějaký šňůře a snažit se udělat víc bodů za sebou. Bohužel už jsme se do toho dostali teďka sami a už nám k tomu nic nezbývá. Musíme se do toho dostat jenom sami. Tak samozrejme sa mi to hodnotí trošku ťažko, pretože musím povedať, že chceli sme vstúpiť do zápasu aktívne, chceli sme hrať alebo vysunúť hráčov vysoko, tak aby vlastne super nemohol začať kombinovať od golmana, takže vlastne sme mali vysunútých jak krajných halbov, tak samozrejme Paťašika na tú ich rozohrávku a nechceli sme ich pustiť v tom zápase vlastne do hry. To sa samozrejme budem opakovať, Bohužiaľ samozrejme prvú šancu sme mali my, ktorú Paťo na prvej tyči veľmi dobre hlavičkoval, ako samozrejme nebolo to nič nebezpečného, pretože bola to vlastne hlavička golmanovi do ruky a paradoxne hovorím, to čo sa budem opakovať je to, že vlastne Liberec 33. minúta alebo ktorá minúta prvá strela na bránu a vlastne z toho dostaneme gól, z druhej strely na bránu druhý gól, takže bohužiaľ sa nám to v tých zápasoch opakuje, ale ťažko povedať, čo s tým robiť, pretože niekedy samozrejme ten život je taký, že videli sme to v Marseille, niekedy vidíte, že sa tie zápasy opakujú a tie góly dostávate a nikdy všechno preto děláte, aby ste nedostávali a bohužiaľ my sme v tom štádiu teďkom, že vlastne každá strela alebo tie prvé strely, ktoré prídu na bránu, nie sme schopní prežiť. V tom druhom počase sme chceli pokračovať vlastne v tej našej hre, hrali sme aktívne, potrebovali sme mať kontaktný gól na 2-1, aby sme sa dostali do zápasu a bohužiaľ došla penálta na 3-0 a ten kontaktný gól na 3-1 vlastne už bol pozde a ten zápas samozrejme dopadol pre Liberec víťazne. Tak v kabíne to nie je znát, ale je to znát, samozrejme, nechceme to pripustiť v kabíne, aby to bolo znát, ale je to znát samozrejme na tom hřišti, pretože videli sme znovu, že hrali sme na maximum našich možností. Druhá vec je, samozrejme, když sa vám daří, tak dáte dobrý center, to zakončíte gólem a když sa vám nedaří, Liberec to daří takisto minulý rok, samozrejme, ako Bohemka hráme každý rok tak, a když sa vám nedaří, tak samozrejme je to trošičku opačne, tie veci, ktoré by ste ako udiali, tak ich vlastne neudiláte. Takže na jednu stranu samozrejme sme v tej kabíne pozitívne, sme samozrejme stále odhodlaní. Dneska si to videli na hráčov, že to odhodlanie bolo obrovské, tá vôľa byla obrovská. A samozrejme je dôležité, aby sme to dokázali vydržať a dokázali to otočiť náš prospech.